za Kmejový náčelník Roman Reigns. I'm the tribal chief. Ja som jediný kmeňov náčelník. Som správca Raw. SmackDown. Ladies and gentlemen, please welcome, accompanied by the wise man, Paul Heyman, Takže, dneska je prežitie. Čakali sme zápas na Raw, Bobby Lashley vs Seth freaking Rollins. No ja ako správca a Raw SmackDownu som vybral zápas na prežitie, pretože je to lepší zápas. Určite už budete mať na zápas. Bobby Lashley vyhral na Seth freaking Rollinsa pomocou stoličky. Takže, dneska máme asi najlepší show, lebo prišiel Jey Uso, debutoval teraz na prežitie, čo je veľký rekord. Zničil Bobbyho Lashleyra. Takže, jeho zápas bude budúci pondelok na Raw. Pretože Bobby Lashley musí teraz najprv skončiť rivalitu s Brockom Lesnarom. Teraz nedeľa na WrestleMania. A ide rovno proti Brockovi Lesnarovi. Proti nespochybný šampión. Bude vsadený tento titul. Teraz všetky sme to zápasy, sme mali dva. Všetky to boli proti Brockovi Lesnarovi. No teraz oznamujem, že piatok na SmackDown bude Brock Lesnar a Bobby Lashley na pohovor promo. No v nedeľu bude zápas WrestleMania, hlavné udalosti. Tretíkrát bude Bobby Lashley, hlavné udalosti. No pondelok bude Bobby Lashley vs Jey Uso. Debutoval Jey Uso. Takže ja ako správca oznamujem všetko, čo ste teraz počuli. Vítajte na prežitie!